posledná príprava na výrobu kečupu. Nakrájame si paradajky na drobné kúsky. Tak to asi. Hodíme do hrnca. Spravíme toho, my to robíme viac teda. Aj tu je jeden hrnec plný, tam je ďalší. Potom si načistíme cibuľu, papriku, cesnak a všetko nakrájame na malé kúsky. Potom sa očistí celér a nakrája sa na drobno. Nakrájame aj trochu cvikle, aby mal kečup peknú farbu. Pozor na prsty. Cibulu tiež nakrájame na drobno. A možno väčšie. Tak. Pridáme cukor. Potom sol. Prisolíme. Do každého 3/4. Dobre. Ocot. Ocot. Ocot pridáme tiež. Dobre. A vždy je základ dobre to premiešať. Trochu zelenej papriky a kápie. Ešte sa pridal cesnak. Tu sú jablčka. Jablčka. Je treba na menšie kráť jablčka? Potom príde, zase rozvarí, to je mäkké. Potom príde na rad cibula. Do väčšieho hrnca viac a do dvoch samé. A potom ešte celér. Celér. A na záver trochu cvikle. A na záver trochu cvikle. Aby malo peknú farbu. Pridáme koreniny. To je škorica. Budeme to takto deliť, lebo máme moc veľa hrncov. Dobre. A premiešame. Bobkový list. Bobkový list ešte sem. Bobkový list.
muškátový orech. Aj sem trochu. Aj sem. Dobre. No a vlastne všetky suroviny sú už v hrncoch, teraz to už len občas premiešame, budeme to variť dosť dlho. A vlastne pridáme ešte pre fajnšmekrov feferonečku. Primierzenie a primierzenie. Už to začína aj rozvoniavať. A na druhý deň sme našu zmes takto pekne rozmixovali. Prvý deň sme ju varili asi 4 hodiny. Potom cez noc vychladla. Teraz ju rozmixujeme. Potom si pomixovanú paradajkovú zmes nakladáme do pasírovacieho strojčeka. A takto to pekne pasírujeme. Až do zblíznutia, áno. A prepasírovaná zmes sa nám takto varí teraz. Už len aby sa odparila voda. A pomaličky to hustlo. A potom sa bude už plniť do fliaš. No a na záver pridáme trošku horčice. Tak. No a na záver nášho diela, teda takmer na záver, sme naplnili 13 fliaš takýchto a plus ešte takú maličku jednu. A za chvíľku to šupneme do rúry na sterilizáciu. Ňam, ňam. No a úplne na záver ich dávame do trúby, aby prebehla sterilizácia. Hlavne, že do trúby. No.